spravíme grilovaný špis s citrusovým cukrom. Budeme potrebovať slivky, jablko, broskyňu, kôru z citrónu, z limetky, z pomaranča. Do cukru nastrúhame citrónovú kôru. Teraz nastrúhame limetkovú kôru. A pomarančovú kôru. Teraz to premiešame vidličkou. Vonia to nádherne. Nakrájame si ovocie a postupne budeme dávať na špaju. Striedame jablko, broskyňu a slivku. Teraz si to pokvapkáme citrónom. Obalíme to v citrusovom cukre. Špízy dáme na plech, aby sa nedotýkali dna. A dáme piec na 180 stupňov Celzia.